Dnes vám predstavím apartmán ideálny pre relax aj aktívny oddych. Predstavte si, že sa tu zobudíte plný energie a tu budete potrebovať na všetky tie výlety po okolí, v lete turistika, na bicykli alebo na motorke. A v zime ovládnite všetky okolité zjazdovky či bežecké stopy. Chcete ešte viac? Kochajte sa výzdobou harmonickej jaskyne, detskú tvár rozžiari návšteva Habakuky, fana bike parku či do Novalkova. Pre všetkých je tu naskok vodný svet, rozprávková vtáčia záhradka, kontaktná zoo a o mnoho viac. A potom prídete domov, odýchnete si, podebatujete s priateľmi a čaká vás veľká dilema. Pripraviť večeru v kuchyni alebo objavovať nové chute v miestnom pivovare s pekárničkou, či to všetkým ukázať v bowlingovom centre. Viete, čo je na tom najlepšie? Skoro všetko dostupné pešo. Ak sa o tomto apartmáne chcete dozvedieť viac, tak mi napíšte alebo zavolajte a ja vám predom pošlem všetky informácie. A rád vám to tu ukážem aj osobne. Majte sa krásne a nech sa vám darí.